svoju dôstojnosť. Mám svoju dôstojnosť. Chceme kvalitu, nie obscenitu. Nie som zviera, som ľudská bytosť. Jedna z vecí, ktorá mne vadí na našej spoločnosti, a viem, že sú tu 100 000 ľudí, ktorým to vadí, je spôsob, akým je tu vulgárne, obscene, škaredo, dehonestujú zobrazovaná ľudská nahota. Ľudské telo stáva sa bezcenným tovarom a degradujeme. A je to predovšetkým obraz ženy v našej spoločnosti. Ja si myslím, že je to veľmi vážne, že to je veľmi zlé. Mne sa zdá, ako keby sa tej ženy aj tak ponižovali tým. Myslím, že nie sme my na predaj. Ako si potom budeme vážiť svoje ženy? Volám sa Branislav Škripek a som poslancom Národnej rady za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Je potreba, aby sme v našej krajine niečo zmenili a že to má význam. A nemôžeme hovoriť, že to význam nemá. Ty si dôležitý.